Aj v tomto uponáhlanom a nežičlivom čase je potrebné upevňovať či životné istoty a vzájomným stretávaním sa pri spoločenských podujatiach, medzi ktorými má svoje pevné miesto aj stavanie mája. Nech sú tieto máje symbolom života, ktorý zrodila jar. Nech sú symbolom našej nádeje, že všetky tiene, ktoré nás trápili a súžovali, sa stratia v jej slnku. Vám všetkým, milí gajárania a vážení hostia, želám príjemné prežitie nádherného popoludnia, prajem vám pekné prebudenie do májového rána. Máj je mesiac bohatý na prívlastky, udalosti a sviatky. Spomeňme si, že máj je mesiacom lásky. Využite preto novopostavené máje na jeden z najskrajších prejavov lásky, akým je božstvo. Lebo sa hovorí, že každá deva a žena má byť na 1. mája poboskaná, najlepšie pod rozkvitnutou čerešňou, prípadne aj májou. Tak sa, milí muži, veľmi týmto vstávaním neunávte, lebo vás čakajú ešte aj iné povinnosti. Želám nám všetkým, aby nastávajúci mesiac máj aj v našich srdciach posilnil zázraky lásky a porozumenia. Dnes postavíme máj tu na strede našej dediny pre všetky dievčatá. Dnes vám túto tradíciu spestria naši trojovánci z folklórneho súboru Slnečnica Slnečník. Predstavíme sa od najmladšej po najstaršiu skupinu. Po našom ukončení programu bude prvý májový tanec s rodičmi, deťurence, a do tanca a na počúvanie nám budú hrať Mia a Rastio Královci. Na pochutenie tu máme od polovníkov guláš dobrý, od folklórneho súboru pečienky, od sokolov langoše, takže prajem vám príjemnú zábavu a dobrú chuť. Takže dievčence, nech sa páči, môžete ozdobiť krásny máj. My vás tam nepustíme. Takže dievčence krásne ozdobili, tak teraz chalani a poprosíme aj veľkých silákov, hasičov, aby nám pomohli postaviť ten máj. Pozri, aké majú čapice, klobúky s perami. Jak im to Takže ďakujeme všetkým, ktorí nám pomohli postaviť máj. No a teraz vám
Zatancujú potom najmenšia skupina až najstaršia. A ja to tady